Čať fans, dneska vlog zo Slupského plesa. Ideme na východ slnka na predné schodisko aj s chabrama. Zobrali sme si aj dosky, že dole si to fajne zídeme. Takže dúfam, že máte na to tiež. Neviem ako vy, ale ja by som ho zabil. Tu ničí fresh track. Také čosi, no. Jo. Sestrička s chamárom, sem všetkých klamárov, ktorí jej sľubujú modré z neba, s úsmevom bez rečí, za pár dní vylieči. Láska vždy vylieči to, čo... Už sme na najvyššej lanovke. Kód s Macom, tu je druhý Maco a Ríšo Zdrha, neskutočné, ale pozrite ako pán Furiu má, jaké zuby neskutočné a jazyk tiež taký v pohodičke, ale tie saky riadne, a čo si mu tu zamrzlo, pohoda, teraz hladný bude chudák, tento čo tu, zapadol chudák. Voláte odťahovku. Dobrá máte. Tam vlastne si čaká cesta. Nastali troška komplikácie, ale wow. Stále tu sú komplikácie, toho sa tu trocha brodíme, ale inak pohodička, no. Na vrchol ešte dosť zostáva, ale čo už nie je to vybe. Blázni už sa obúvajú. Teraz to nech čakám. Ready. Ideme to zlyžovať do dola. Dúfam, že to pôjde.
Dúfam, že to pôjde. Tak. Ideme? Aspoň nejakú kameň, to je krásne dlho. To sa iné znajedol. Bola v pohode. Ja som jeden trafil, kamen. Ja mám veľa. Ľudia, už sme na svahu. Tam sa tu Adam. A Ríšo, teda to sme to schádzali pekne. Nazdar borci, už sme to zišli, bolo to akože neskutočne pekné a fakt, že strašná bomba. Určite odporúčam, takže zastavím a určite to nie je akože posledný krát, že sme toto robili, lebo ty kokos, taký prášaník ešte takto z kopca, super, super, nič ešte hodím info. Tak prejdeme no. Adam! Borci, tu by som to chcel ukončiť to videjko. Akože z Matou sme toho nezažili málo, ale zhodli sme sa, že toto bol isto jedné z top zážitkov. Dali by sme tomu rating tak top 1. Teraz ideme ešte na Zámkovského chatu, len takú vychádzku. A zajtra vám idem spraviť vlastne ďalší vlog. Takže asi tak. Ale isto odporúčam si takto zájsť niekde na snowboard alebo tak. Čus.